Takže Andrej Skácal, Desider Horvát ano. A Filip Žandoch. Jsi si tím jistý? Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Tak jsem jich viděl, pan Majerík. Dobré, viděl jsi jich při Somárovi. Ale to, že něco vkladali do triednej knihy, to si neviděl, však. Ale oni nevedia, co jsem viděl. Zatlačím na nich a priznají se. Za 30 rokov sa žiadne decko na tejto škole nikdy k ničomu nepriznalo. Haló, tak sa upokojíme, dobre? Zvonilo už pred 5 minútami, prečo nie ste na miestach? Má niekto prúser? Hej, pozor na slovník, Hašová, áno? Cyklova, čo si ho spravila? No, Andrej, na tvojom mieste by som bol ticho, poď sem. Prečo? No, poď sem. Čo som spravil? Poď sem. Andrej. Počúvam. Otvor tú zásuvku a vyber triednu knihu. Ale fuj, pán učiteľ, to čo si tam vyschovávate? Slušne, Andrej, áno. Pardon. Je ti to nechutné? A keď si to tam dával, to bolo v pohode, hej? No, ja som to tam nedával. Ja som ťa videl. Teba, Filipa a Deža. Si kúpte okuliare. No prepáčte, pán učiteľ, neviem, koho ste videli, ale my sme to tam nedávali. Aha, a čo ste robili včera pri tom Somárovi? Tak Somár je školský, nie? Snaď môžeme chodiť k Somárovi. Pán riaditeľ, mohli by sme ísť k Somárovi? Áno, samozrejme, že môžem. Zober tocho to umyť! Dušan! Vysypať a tam sa porozprávame! Dušan! Určite to nejdem umyť, nech to ide umyť Cviklova! Ona to nebola. Nie? Ja som ju pri tom videl. A všetci dobre vieme, že to robí ona! Lea, je to pravda? Lea. Jasné. Kto iný? Lea, sadni si. Nie, pán učiteľ. Ďakujem za snahu, ale ako vidíte, zbytočne. A vy ma kľudne vyraste. Aj tak už nechcem byť na tejto debilnej škole plnej s babelcov a chudákov. A som zvedavá, na koho to budete teraz házať, keď tu nebudem, debilkovia. Ona to nebola. Povedz to ešte raz. Lea to neurobila. Boli sme to my. S Andrejom a s Dežom. Ty si úplne sprostý, sadni si a prestaň trebať kravy, dobre? Ty si chcel, aby som ťa pritom natáčal na telefón. A čože som? A to nemusíš teda to hádzať, Andrej, pokoj sa. Andrej, pokoj. Prečo si sa k ním pridal? Neviem. A to tetovanie? To tetovanie bol môj nápad. Ja som si to vybral, vedel som, čo mi tetuje. Chcel som naštvať otca. No tak to sa ti teda podarilo. Andrej, Dežo, do riaditeľne. Hej. Ďakujeme, debilko.